Vy, ktorí ste videli prvý diel nášho hľadania stôp svätého Svorada a svätého Benedikta na Slovensku, iste viete, prečo stojíme tu na starobylom posvetnom mieste na skalke nad Váhom. Nech sa páči druhý diel nášho rozprávania. Okolo rokov 1017 až 1022 sa svätý Svorad presťahoval do benediktínskeho kláštora svätého Hipolita na vrchu Zobor pri Nitre, ktorá bola vtedy súčasťou Uhorského kráľovstva. Jeho migráciu s najväčšou pravdepodobnosťou spôsobil vtedy sa šíriaci kult uhorského kráľa Štefana, neskoršieho svätca, ktorý okolo seba zhromaždil početné zástupy veriacich. Opát Filip sa v novom sídle stal mníšskym majstrom Svorada. Z jeho rúk si po veľmi krátkom prípravnom období svetec prevzal mníšsky habit a dal si mníšske meno Andrej. V tom čase dostal Andrej Svorad povolenie mať žiakov. Jedným z nich bol Benedikt alebo Beňadikt, nazývaný v poľských historických prameňoch Stosław, rodený Slovák. Nevieme presne, kedy sa pridal k Svoradovi. Niektorí životopisci spájajú osudy oboch svetcov ešte v Poľsku, iní ich preplietajú až na Slovensku, no kdekoľvek sa to stalo, vyústilo to do mimoriadne trvalého priateľstva a spojenia. Svätí Svorad a Benedikt boli spolukanonizovaní a boli im zasvetené viaceré kostoly. Svätý Benedikt približil život svätého Svorada Maurovi a po Svoradovej smrti sa usadil v jeho pustovni. Po smrti svojho učiteľa žil svätý Benedikt na skalke ešte 3 roky. V roku 1033 ho prepadli zbojníci a žiadali peniaze. Keďže žiadne peniaze nenašli, vytiahli ho z jaskyne, zabili a mŕtve telo zhodili zo skaly do Váhu. Odvtedy ľudia vídali veľkého orla sedávať na brehu, ako by čosi pozoroval. Po roku vytiahli Benedikovo telo z vody neporušené. Plotníci, plaviaci sa po Váhu okolo skalky, uctievali svätého Benedika ako svojho patrona a ochrancu. V legende sa spomínajú zázraky, ktoré sa stali po smrti svetcov. Raz bojníci, ktorých tlupy obývali horské samoty, sa pobili tak, až jedného ťažko zranili. Keď zistili, že už nedýcha, odnesli ho do jaskyne, kde kedysi žili pustovníci a chceli ho tam pochovať. On sa však odrazu prebral a začal vstávať. Ostatní sa zľakli a utekali preč. Zbojník ich volal nazad a hovoril, že ho svätý Svorad skriesil k životu. Z jaskyne už neodišiel a zostal tam žiť ako pustovník. Ďalší zázrak sa stal tu v Nitre. Obesili tu jedného zločinca, ktorý bol zázračne vyslobodený a sám prišiel potom za opátom Filipom, aby mu porozprával, čo sa stalo. Keď bol odsúdený, vzýval meno pustovníka Andreja
A keď už ho dvíhali na šibenicu, Andrej ho svojimi rukami pridržal. Keď sa všetci okolo stojaci vrátili domov v domnienke, že je mŕtvy, on ho odviazal a prepustil. Život svätého Andreja Svorada, svätého Benedika, je inšpiratívny pre ľudí v našom regióne každej doby. A svedčí o tom aj veľká popularita, ktorú svätý Svorad neustále v Nitre má. A je jeho kult, jeho úcta je neustále živá. Sú to svätci, ktorí nám pripomínajú v dnešnom svete plnom konzumu a plnom užívania si všetkého, čo sa užiť dá v živote, pripomínajú, že je niečo väčšie. Sú hodnoty, ktoré presahujú čas, v ktorom nám bolo dané žiť a ktorý nám bol v obmedzenom rozsahu zverený. A pripomínajú nám tie hodnoty, ktoré sú nemenné a ktoré sú večné. Pripomínajú nám jeho život, predovšetkým svätého Svorada, život v službe blížnym. To nebola len askéza, o ktorej som hovoril, ale to bola aj taká činorodá láska a pomoc obyvateľom mesta Nitry. Aj ten zázrak, ktorý sa mu pripisuje, tiež hovorí o tom, že mu neboli ľahostajné ani tie najtragickejšie ľudské osudy. Práve jeho život pripomína tú dôležitosť zriekania sa seba samého, obetovania niečoho, čo pokladáme za samozrejme pre vyššie dobro. Myslím, že úplne pokojne môžeme povedať, že to bol poľský svetec a zároveň môžeme povedať, že to bol slovenský svetec a zároveň môžeme povedať, že to bol uhorský alebo aj maďarský svetec. Myslím si, že ten kult svätého Svorada a jeho žiaka Benedika je tak živý u všetkých troch spomínaných národov, že by sme ich mohli ako si tak nazvať aj patrónmi Strednej Európy alebo patrónmi Vyšehradskej skupiny. To bolo naše rozprávanie o svätom Svoradovi a svätom Benediktovi. Našim zámerom nebolo urobiť nejakú historickú štúdiu. Chceli sme len poukázať na to, že aj na takých miestach, ktoré možno v prvom kole nikto nespája do súvislosti s poľskými stopami, sa tieto stopy dajú nájsť. Bol by som veľmi rád, keby ste aj vy mali taký pocit, ako som mal ja, keď som prišiel na miesta, ktoré som... Sice mal som ich pod nosom, ale nikdy som ich nevidel tak dôkladne. Aby ste aj vy našli v nich súvislosti, ktoré ste tam predtým možno nevideli. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám tieto videá páčili, budem rád, ak nám ich olajkujete, prípadne pozdieľate. A teším sa pri ďalšom stretnutí pri hľadaní poľských stôp na Slovensku.